Takže, babi, vitajte v mojej reštaurácii. Mám pre vás ponuku zo pár nápojov. Čo poviete na nebezpečný prd? Z čoho by bol vyrobený? Z fazule a z Feniklu, aha. A keď je nebezpečný, tak z čoho? Z cibule. Aha, cibulový. Dobre, keby som vám dala nápoj, ponúkla vás svalovým okom, tak by zloženie bolo aké? Brokolica, mrkva. Super. Večná mladica, čo nekašle? Paprika a zeleň. A proti kašlu máme čo? Ktorá zeleninka? Cesnak. Super. A keby sme mali šťastný mozog, tak zloženie by bolo aké? Paradajka, šalát. Isto? Nie. Dobre, tak šťastný, tak z čoho by bol zložený šťastný? Z paradajky. Špagla. Špargľa. A mozog? Na mozog je aká dobrá zeleninka? Šalát. Super. A vy ste mali aké? Povedzte mi nejaké vy, ktorými by ste mali ponúknuť. Nebezpečný mozog. A to by bolo zloženie čo tam? Cibule a zo šalátu. No ten by bol úžasný. Nebezpečná pamäť. A to by bolo čo? Nápoj z čoho? Cibula a šalát. A ty by si mi čo ponúkla? Čudný stres? A ten by bol, prosím ťa, z čoho zložený? Z čoho by bol podľa vás čudný stres? Čo je proti stresu? Kukurice. Kukuricový, alebo ešte čo? Zeleň. Super, tak sa teším na reštiku.